Dneska vás vítame u tohto videa aj s Milošom od 3X. Čaute, dávajte odbery mňa a jemu. Presne tak a ideme na video. Bude to hokejbalové video, takže dajte odber. No, florbalové, takže... Táto hokejka mi ako zmenšia nie odo mňa, ale od Paťa. No, takže oni jasne budú poznať Paťa. No dobre, ideme na video. OK ľudia, takže tu teraz máme florbal. Pojeme na 2 brany. Ja nie som až taký dobrý jak Bitrix. Ani ja. A je to tam, je to gól. 1-0. OK, 1-0 pre mňa. Je to tam, 2-0. Počkaj. OK. Miloš má jednu nevýhodu. No. Asi viete akú. A že som pustý. Skoro. Nevadí. Ľudia, dajte do komentáru, komu fandíte, ke Milošovi, dajte jednotku, ke mne tak 2. Nie. Mám, ne? Však baví sa ďalej. Ako bráne pošlo. Dudy, je to gól. OK. Nice. Choď Vyhypujte toto video. Najviac lajkov a odberov. Koľko len pôjde, dajte. Yes. 3-1. OK ľudia, takže 3-1 pre mňa. Laura. OK, 4-1. Nie! Či bolo? Nebolo. OK ľudia, takže nebol gól. Ale máme škoda. tu. Počkaj, auto. Je to tam. Takže ľudia, druhá tretina. Je 5-1 pre mňa. 4-1. 5. Ja som teraz dal gól. Počkaj, auto. Dobre. Ja. OK. Dobre, 6-1. Je to tam. Takže ľudia, skoro som tomu zabranil. Nevadí. Nestrelaj hneď. Kebyže to tam nestrkneš, to aj mám. Je to tam. Nevadí, prehrávam. Ale florbal neviem až tak baviť. Nič, ne? Ne. OK ľudia, takže vyhrávam 7-1. Bitrix sa mi takto dobre porobil. Idem na branu, je to gól. Takže ľudia, teraz začína posledná tretina a tu na rozhodca nám ju hodí. A je 8-0. 8-1. No, 8-1. Je to tam. Takže ľudia, je to jasné, kto to vyhráva, ale môžem ešte dať jeden gól. Mal som šancu dať gól, ale... Zabranil som. Ani nie, ale som ho nechal. Nech ma dá akú šancu dať aj gól. Bo som slabší kus. A tak keď som robil Matúša Rohaľa. Dobre. Nevadí, nebol. Takže ľudia, teraz nejdem na góly, teraz idem takticky. Ani to ti nepomôže. Dobre, je to jasné. Nie. Yes. Poď. Nie. Bol asi. Ľudia, teraz som krásne vyubraňoval tieto góly. OK, ľudia, asi to už mám vyhraté. Je to vyhrané. Už, takže... Pre teba prehraté.
A nevadí, aj z prehry sa dá učiť? Nie, Nie, Dobre. som... je to Tam. tam. No ja musím teraz neviem, tento gól, aspoň jeden. A to je... OK, idem na ňo more jak Avengers. OK, mám. Nie, ani ja som tak nemal. Nie, Je tam. nevadí. OK ľudia, toto bol koniec videa, skončilo to 9:2, ale nevadí, pre ďalšie takéto videa dajte odber a like s Milošom. Takže, čo k tomu povieš? Tak, z vlastných prehier sa dá aj samozrejme ponaučiť. Tu na YouTuber je lepší 100-krát než ja, ale nevadí, posuniem sa ďalej a nikdy sa nevzdám. Takisto ani vy sa nezdávate, keď sa vám niečo nedarí. Prosto tak. Takže by koniec videa, takže dajte like a odber a toto je koniec videa. Čaute. Čaute.